Vážení priatelia, práve sa chystám podpísať otvorený list ukrajinskému prezidentovi pánovi Zelenskému s týmto obsahom. Vážený pán prezident, vaše rozhodnutie zastaviť tranzit plynu cez Ukrajinu smerom na Slovensko a k ďalším odberateľom spôsobuje samotnej Ukrajine, Slovensku a osobitne Európskej únii obrovské škody. Vyvoláva rozmanité reakcie, čo neprispieva ani bilaterálnym, ani multilaterálnym vzťahom. Vážený pán prezident, Slovenská republika preukázala a preukazuje veľkú mieru solidarity s vašimi občanmi, žijúcimi na Ukrajine alebo na území Slovenska. Dobré výsledky prinášajú aj spoločné rokovania vlád Slovenskej republiky a Ukrajiny. Rád by som nadviazal na konštruktívny a na vzájomnej úcte založený dialóg s predsedom vlády Ukrajiny, pánom Šmihajom. Preto mi dovolte, aby som vás ako najvyšší predstaviteľ slovenskej exekutívy pozval na rokovanie, pokiaľ možno v čo najbližšom období, pri plnom pochopení vážnosti vašej pracovnej agendy. Stretnutie sa môže uskutočniť na území Slovenskej republiky v blízkosti štátnych hraníc medzi Slovenskom a Ukrajinou. Takéto stretnutie vytvorí dobré predpoklady na otvorený rozhovor o dodávkach plynu na Slovensko a do iných krajín cez územie Ukrajiny, o možných technických riešeniach, berúc na zreteľ ukončenie platnosti zmluvy medzi príslušnou ukrajinskou a ruskou spoločnosťou k 31. decembru 2024. Ďalej o vplyve zastavenia tranzitu plynu cez Ukrajinu na klesajúcu konkurencieschopnosť európskej ekonomiky a samozrejme o vývoji bilaterálnych slovensko-ukrajinských vzťahov. S úctou, Robert Fico.